Už ste niekedy rozmýšľali nad tým, prečo jedlo z reštaurácie chutí, no skrátka inak, ako to, čo sa nám podarí doma? Často to vôbec nie je o nejakých zložitých receptoch. Je to o pár základných technikách, ktoré profici používajú úplne automaticky. A presne na 3 takéto tajomstvá sa dnes pozrieme. Sú to veci, ktoré okamžite posunú domáce varenie na úplne novú úroveň. Toto asi pozná každý, však? Človek sa snaží, nakúpi kvalitné suroviny, ale ten výsledok je, povedzme, že neistý. Ten pocit frustrácie, keď jedlo nevyzerá ani zďaleka tak, ako sme si predstavovali, je úplne bežný. Ale mám dobrú správu, dá sa to naozaj veľmi ľahko zmeniť. Takže, kde je pes zakopaný? Odpoveď sa skrýva v 3 mýtoch, ktoré sa týkajú tých najzákladnejších vecí v kuchyni. Ako pracujeme s nožom, ako používame panvicu a ako dochucujeme. Poďme si ich pekne rozobrať jeden po druhém. Dobre, poďme na to. Prvý a absolútne kľúčový nástroj – nôž. Je to úplný základ, ktorý držíme v ruke prakticky každý deň, ale málo kto ho používa naozaj správne a bezpečne. A presne tu sa ukrýva prvé veľké tajomstvo. A teraz pozor, lebo toto je fakt dôležité. Všeobecne sa verí, že tupý nôž je bezpečnejší. Omyl. Je to presne naopak. Ostrý nôž krásne klíže presne tam, kam chceme a stačí na to minimálny tlak. No s tupým nožom musíme tlačiť, píliť a presne vtedy sa ruka najčastejšie zošmykne a stane sa nešťastie. Navyše tupý nôž jedlo drví, namiesto toho, aby ho čisto krájal. Profesionáli držia nôž úplne inak. Palec a ukazovák zvierajú priamo čepeľ tesne nad rukoveťou. To dáva neuveriteľnú kontrolu nad špičkou noža. A tá druhá ruka, ktorá pridrža zeleninu, tá je rovnako dôležitá. Prsty treba skrčiť dovnútra, akoby do tvaru pazúra. Čepeľ sa potom jemne klže po klboch a končeky prstov sú tak vždy v bezpečí. A s dobrou technikou súvisí ďalší profitip – krájanie na rovnomerné kusy. A nie je to primárne kvôli tomu, aby to na tanieri pekne vyzeralo. Ten hlavný dôvod je čisto praktický. Ak sú všetky kúsky rovnako veľké, uvaria sa alebo upečú za úplne rovnaký čas. Už nikdy viac nebudete mať malé zemiaky zhorené, zatiaľ čo tie veľké sú v strede ešte surové. Dobre, nože máme zvládnuté. Poďme sa teraz pozrieť na druhý bežný problém. Panvica a správne narábanie s teplom, pretože práve tu sa tvorí tá hlboká, bohatá chuť, ktorú všetci poznáme z reštaurácií. Výsledkom nesprávneho použitia panvice je často presne toto. Jedlo, ktoré je síce uvarené, ale nemá žiadnu farbu, žiadnu textúru, žiadnu výraznú chuť. Je jednoducho bledé a smutné. Toto sa deje vtedy, keď sa mäso alebo zelenina namiesto opekania začne v podstate dusiť vo vlastnej šťave. To, čo chceme dosiahnuť, sa odborne volá Maillardová reakcia. Úplne laicky povedané je to tá krásna, hnedá, chrumkavá kôrka plná chuti. A táto reakcia, ktorá je základom skvelej chuti, nastane iba pri dostatočne vysokej teplote. A tu vidíme ten zásadný rozdiel. Kľúčové je začať s poriadne rozpálenou paňvícou. To znamená najprv rozohýrať paňvícu na sucho, až potom pridať olej, ktorý sa okamžite zohreje, a až vtedy vložiť surovinu. Vtedy sa okamžite vytvorí kôrka, ktorá uzamkne šťavu vo vnútri a jedlo zostane šťavnaté. A teraz 2 extrémne dôležité tipy, ktoré sú s tým spojené. Poprvé, keď vložíte mäso na panvicu, nehýbte s ním, odolajte tomu nutkaniu. Ono sa najprv prilepí, ale keď sa vytvorí kôrka, samo sa pekne uvoľní. A po druhé, nikdy nepreplňajte panvicu. Ak je tam priveľa vecí naraz, panvica sa prudko ochladí a všetko sa začne dusiť. Radšej to spraviť na 2-krát. A tu je taká jednoduchá zvuková pomôcka. Správne rozpálená panvica so surovinou vydáva ostrý, hlasný, syčiaci zvuk. Ak to skôr tak ticho buble a prská, teplota je príliš nízka a jedlo sa nám dusí. Takže, predstavme si to. Máme perfektne nakrájené suroviny, dokonalú kôrku z horúcej panvice, ale jedlu stále niečo chýba. Je chuťovo také ploché. Tretie tajomstvo sa týka umenia dochucovania. Bežná chyba je soliť a koreniť až úplne na konci. Profesionáli však dochucujú priebežne, vo vrstvách. Trochu soli na zeleninu pri restovaní, trochu na mäso pred opekaním, trochu do omáčky. Soľ totiž nie je len na to, aby bolo jedlo slané. Jej hlavnou úlohou je zvýrazňovať ostatné chute. A keď solíme priebežne, chute majú čas sa krásne prepojiť a rozvinúť. A teraz prichádza situácia, ktorú zažil asi každý.
Jedlo je slané tak akurát, viac soli by už bolo priveľa, no napriek tomu je stále také mdlé, bez iskry. Chýba mu ten posledný kľúčový prvok, ktorý všetko prepojí a oživí. A tým tajomstvom je kyselina. Áno, presne tak. Práve táto často prehliadaná zložka dokáže jedlo doslova rozsvietiť. Pár kvapiek citrónovej šťavy, troška dobrého vinného octu alebo balzamika pridaných tesne pred podávaním do omáčky, gulášu, polievky alebo na pečené mäso dokáže úplné zázraky. Kyselina vybalansuje sladkosť, slanosť aj horkosť a dodá jedlu potrebnú sviežosť a iskru. Je to, ako by ste stlačili tlačidlo refresh na celom pokrme. Tak, a sme na konci, poďme si to celé pekne zhrnúť. Prešli sme si 3 základné princípy, ktoré odlišujú profesionálne varenie od toho domáceho. A ako vidíme, nie je to nič zložité. Sú to len nové, lepšie pravidlá pre prácu v kuchyni. Kľúcovými bodmi sú teda: poprvé, používať naozaj ostrý nôž so správnou technikou pre bezpečnosť a rovnomerné krájanie. Po druhé, vždy pracovať s horúcou a nikdy nepreplnenou panvicou, aby sme vytvorili chuť. A po tretie, dochucovať priebežne počas celého varenia a na záver jedlo prebudiť trochou kyseliny. Sú to možno malé zmeny, ale ich efekt je naozaj obrovský. Kto sa pri ďalšom varení zameria len na tieto 3 veci, bude naozaj prekvapený tým rozdielom. Zostáva už len otázka, ktorý z týchto starých zvykov pôjde do koša ako prvý.